ktorý prevážal 32 cestujúcich, prevažne stredoškolákov, narazil český kamión. 6 ľudí previezli do nemocnice, z toho 2 vo veľmi vážnom stave. Na Kysuciach to dnes však nebola jediná nehoda autobusu. Pravidelná linka Čadca-Žilina 6 hodín 15 minút sa dostala len po Kysucký Lieskovec. Práve tu chcel vodič odbočiť. V tom do autobusu zozadu nabúral český kamión, ktorý šoférovala žena. A to tak, že ju z kabíny museli až vystrihávať. Náraz bol silný, vodička kamiónu bola doslova vlisovaná za volant a jej stav bol tak vážny, že ju do iba 13 kilometrov vzdialenej nemocnice v Žiline musel transportovať vrtuľník. V autobuse plnom stredoškolákov utrpela najvážnejšie zranenia pätica na zadných sedadlách, do ktorých korba kamiónu narazila priamo. Cestujúci boli šokovaní aj hodiny po nehode. Bolo to tam dosť rozbité, bola tam krv, neviem. Sanitky do nemocnice v Čadci okamžite previezli 5 ľudí. 3 ťažko zranení, 2 ľahšie zranení. Z týchto 3 ťažko zranených 1 bol urgentne operovaný. Išlo o dvojitú otvorenú zlomeninu ramena, no všetkých 5 zranených sa podarilo zakrátko lekárom stabilizovať. Česká vodička kamiónu však na tom bola oveľa horšie. Ja iba môžem skonštatovať, že jedná sa o ťažké poranenie hlavy a krčnej chrbtice a jej stav je veľmi vážny. Na mieste nehody neboli viditeľné stopy po brzdení a kamión išiel mimo svojej dráhy. Česká kamionistka teda zrejme zaspala. Príčina okolnosti ako aj miera zavinenia sú v tomto prípade predmetom ďalšieho policajného vyšetrovania. Môžeme však potvrdiť, že miesto stretu oboch vozidiel bolo v ľavom odbočovacom pruhu. Aby toho však na jeden deň náhodou nebolo málo, iba o 10 kilometrov ďalej narazilo do ďalšieho autobusu pre zmenu osobné auto. Tentokrát to však našťastie skončilo len pokrčenými plechmi. Vodiči autobusov na Kysuciach dnes majú jednoducho deň, na ktorý by asi najradšej zabudli. Pre televíziu aj Roman Gaduš.